blahoželáme. A na záver už len pripomeniem, že hlasy svojim obľúbeným klipom môžete posielať najneskôr do 25. decembra. Prvé miesto získava ženská spevácka skupina Pajtašky z Lekároviec. Vítajte, ženočky, jak dobre, že ste prišli nám pomohnúť. Bo my porichtovať vešele pre 300 ľudí nefigle. A dosť budete Lorezankov? Zanietlíme 30 cesta, malo by bus dosť. A že by nám robota lepšie išla, zašpívajme sebe. No popaďte, jaký krásny holubky na zakrúcali. A ponúknice še so všetkým, co sme doteraz porichtovali. Nie, Janičku, nie, nepôjdem ja za tebe. Ani me moja mať za tebe nechcú dať. Len me dajú za toho, co nechce mi za ňoho. Češky bude žice pre mne i pre ňo. Moja mať, nebudem ja vás súchať, len pôjdem za toho, co ja ľubím jo. Len pôjdem za toho, co ja ľubím jo. No jak nám tu vešelo? Pošpívame, aj robotu porobíme. Ale na jutro nevesty, všetky še vyparádzic a na vešele. Ta znaš, že všetky prídzeme.